Samospráva v kocke je názov pripravovanej brožúry, ktorú chcú ponúknuť školám ako študijný materiál. Mestský poslanec Martin Drozd a Katka Cifriková z Centra voľného času navštívili žiakov základnej školy na Rastislavovej ulici v Prievidzi, aby o samospráve spoločne diskutovali. Skôr to bola taká frustrácia, že mladí nevedia vôbec, čo je to samospráva, nepoznajú kompetencie, ale možno, že je to dedičstvo z tých predošlých rokov, kedy tá samospráva nebola taká, nemala takú dôležitosť. Takže sme sa rozhodli, že si pozrieme, ako vyzerajú učebné osnovy na základných školách, na stredných školách, a boli sme dosť sklamaní, lebo knižky sa venujú skôr tomu globálnemu charakteru správy štátu a zabúdajú skôr na tú samosprávu. Martin Drozd je členom Fóra detí a mládeže a už niekoľko rokov spolupracuje s Centrom voľného času Spektrum. Prvý podnet bolo už od minulého roka. Spolupracujeme v rámci tejto oblasti v rámci projektu Adam, ktorý sme napísali, Adam 2, ktorá mala podporiť participáciu a prácu s mládežou v meste. Na besede v škole si posadali so žiakmi do kruhu a diskutovali o dôležitosti samosprávy. Študenti si z pripravených papierikov vytiahli napísanú funkciu v samospráve. Spoločne potom doplňali, aké má kto kompetencie. No, myslím, že v budúcnosti by som sa asi nevenoval takejto práci. Neviem, či by ma to bavilo, ale dozvedel som sa aj niečo nové, čo sme sa neučili, ale aj som si zopakoval niečo, čo sme sa už učili. Napríklad, na koľko rokov sa ktorý ten poslanec alebo ktorá tá funkcia volí. Brožúra Samospráva v kocke je pripravená už od minulého roka. Teraz chceme robiť dotlač v rámci nejakých 200-300 kusov, chceme ich potom rozdávať po školách a pánom učiteľom občianskej a etickej výchovy, aby im trošku pomohli v tejto oblasti pri vzdelávaní detí. Je naozaj potrebné už v tomto veku, aby vedeli, že ako veci fungujú, akým spôsobom, a že za týmito vecami nie sú nejaké iracionálne prvky, ale za tým všetkým stoja ľudia a ich práca. Informácie na besede dostávali nielen žiaci. Poslanec Martin Drozd si tiež vypočul niektoré návrhy, čo by chceli mladí v meste vylepšiť a zmeniť.